Takže dobrý deň, zdravím vás a vítam vás na dnešnom webinári. Na dnešnom webinári si vlastne povieme, prečo je dobré prijímať tovar na hlavný sklad. Ukážeme si, ako vlastne fungujú EDI-príjemky a vysvetlíme si, ako pracovať s tovarom na jednotlivých strediskách. Táto séria webinárov bude pokračovať aj naďalej. Na minulej sérii webinárov ste sa stretli s témou kalkulácie. S pani Ingrid Barlokovou ste si prebehli, ako tvoriť kalkulácie, ako sa správajú a prebehli ste si jednotlivé špeciálne kalkulácie. Chcem len povedať, že táto séria webinárov je nahrávaná a ak by ste sa chceli dostať k tomuto záznamu, tak je to možné buď cez náš zákaznícky portál, alebo potom na požiadanie priamo u nás môžete takisto napísať na podpora@auto, že máte záujem o toto video a ono vám bude následne spätne poslané a viete si ho aj spätne pozrieť. Kolega na čete bude Peter Ježek, ktorý sa bude starať o otázky, ktoré budú smerované do četu, alebo potom, ak by ste mali nejakú otázku, tak kľudne si môžete zapnúť mikrofón a hocikedy v priebehu webinára sa môžete opýtať, čo vás zaujíma a veľmi rád vám odpoviem. Takže poďme asi pomaly začať. Vidím, že je nás tu už dosť. Takže, kolobeh tovaru. Prečo je vlastne dobre príjmať ten tovar na hlavný sklad? Hlavný sklad je väčšinou definovaný a zaradený tuto napravo v tomto zozname všetkých skladov a stredísk. Hlavný sklad označujeme väčšinou my u nás v programe číslom 71. Na hlavný sklad príjmame tovar pomocou externého príjmu. Externý príjem vidíme tuto na tej danej lište. Ak si tu klikneme pravým tlačidlom, tak my si tu vieme otvoriť sa nám takáto tabuľka, tu si vieme vybrať, čo sa nám tu má vlastne na tejto tabuľke zobraziť. Vidíme tu, že máme externý príjem, ak na ňo stlačím, otvorí sa mi to takáto tabuľka a tuto vlastne ja robím tento externý príjem. Čiže keď máme vlastne hlavný sklad, tak hlavnou výhodou vlastne je, že my na ňo vieme príjmať tovar v spotrebiteľských baleniach v nákupných cenách, tak vlastne ako od dodavateľa prichádza. Čiže my ho tuto nepremieňame, príjmame ho tak, ako sme ho vlastne aj dostali na tom dodacom liste. A následne tento tovar budeme na strediska rozdeľovať, kde sa to príjma vlastne na kilá a litve. Čiže poďme sa najprv zamerať na tento externý príjem, ako to vlastne funguje. Nejaké základné údaje, ktoré to musím vyplniť. A ukážeme si následne, ako robiť externý príjem aj v prípade takom, že my vlastne ten hlavný sklad by sme nemali a príjmali by sme to rovno na strediska. Takže, čo tu máme, je ako prvé si vždy zadávame daného partnera, od ktorého ten daný tovar budeme príjmať, od ktorého máme ten dodací list. My tu už máme definovaných nejakých partnerov. V prípade, že by ste tento program s ním pracovali prvýkrát, tak by ste tých partnerov tu nemali žiadnych. A na to slúži práve tlačidlo nový partner, ktorým si vlastne toho nového partnera definujeme. S tlačením na tlačidlo nový partner sa nám otvorí takáto tabuľka. No a tuto vypíšeme nejakého základné údaje, či už do kolónky partner vypisujeme meno, vypisujeme tu nejakú jeho adresu, telefón a všetky základné údaje, ktoré vlastne my tam chceme vypísať. Nám to dovolí uložiť už len s tým menom. Ak by náhodou partner nebol platca DPH, tak tu slúži aj priamo toto tlačidlo, ktoré keď zaškrtneme, tak program vie pri zvolení daného partnera, že nie je platca DPH a tým pádom tak aj pracuje s tými cenami. Ak by sme toto nezaškrtli, nie je platca DPH a ten daný partner by tým platcom nebol, tak potom tu ešte máme dole tlačidlo dodávateľ nie je platca DPH a vieme si ho aj potom následne zakliknúť priamo v programe sem. Ďalej tu je tlačidlo ceny sú z DPH. Čiže my, ak sme štandardne platcom DPH a na dodacom liste máme cenu z DPH a bez DPH, tak do tohto externého príjmu zadávame ceny bez DPH.
ak by boli ceny z DPH, ak by som išiel napríklad na nákup niekde len túto do potravín, že mi niečo chybne, tak tam sa väčšinou uvádzajú ceny z DPH, tak si to zaškrtnem, ceny sú z DPH a program mi automaticky doráta tú cenu bez dane teda. Samozrejme, musím to mať správne v tých všetkých druhoch vytvorené a zaradenú správnu DPH, čiže 20, 10% alebo potraviny, ktoré sú napríklad, alebo veci, ktoré sú 0% DPH, to už musím vedieť ja. A ekonóm. Dobre, čiže to bol partner. Vysvetlili sme si, ako sa správať pri tých cenách z DPH a bez DPH. A teraz ďalším tlačidlom je tu dátum dokladu. Dátum dokladu slúži priamo na napárovanie k tomu danému dokladu. Čiže ak som ten tovar prijímal dnes, čiže 17.2. ten doklad, tak si tu navolím dátum dokladu 17.2. S týmto dátumom viem vždy pracovať len v danom mesiaci, v ktorom sa nachádzam na danom sklade alebo stredisku. To znamená, že ak tu som v hlavnom sklade v mesiaci február, tak ja viem dať dátum dokladu iba februárovi, januárovi ani marcovi. My samozrejme doklad robiť nedovolí. Čiže vždy pozor, ak by som chcel robiť tie dátumy, tie doklady v ďalšom mesiaci, tak najprv uzavriem jeden mesiac a následne si nahadzujem až doklady do mesiacu druhého. Čo je tu ďalšie, tak to je párovací znak 1 a 2. V tomto párovacom znaku sa spravidla udáva číslo dodacieho listu alebo číslo faktúry, že môžem tu zdať do párovacieho znaku DL ako dodací list, napárujem to na nejaké číslo a tuto nemusím, dám tu číslo faktúry a môžem si to ešte aj dokonca na nejakú faktúru napárovať. Čiže buď si to napárujem na faktúru, na nejaký dodací list, to je čisto na nás, ktorý z týchto párovacích znakov budeme používať. No a následne, keďže ja to robím pekne ten externý príjem, tak ja si to viem aj dohľadať, napríklad cez práve toto číslo dodacieho listu, cez hľadanie si viem dohľadať podľa párovacieho znaku tú danú faktúru a dodací list, na ktorý je práve spravená táto príjemka cez externý príjem. Kurz riešime pritom, ak sme na Slovensku, tak samozrejme ostáva kurz 1, pretože máme tu euro. Ak by to bola česká koruna, čiže by sme robili nejaký prepočet cien na nejakú českú menu, tak tu prerátame aktuálnym kurzom, ktorý funguje teda v Čechách. Platba, ako bola platená tá daná faktúra, čiže či to bolo v hotovosti prevodom, môžeme si dať, že to bolo napríklad v hotovosti. Ak nám dal dodávateľ nejakú zľavu na ten daný dodací list, tak si tu viem zadať aj nejakú zľavu, alebo nejakú tú prirážku. Prirážku hádam zadávať nebudeme. Dobre. Poďme si ešte prebehnúť tieto dolné tlačidlá. Nový partner sme si už ukázali, čo sa s tým robí. Dodaný sortiment. Dodaný sortiment slúži na to, že ak ja som už v minulosti niečo od tohto dodávateľa bral a stlačím na dodaný sortiment, tak mne tu vyberie všetky tie položky, ktoré som kedy od neho a za akú cenu bral. A následne ja nemusím všetko vypisovať na novo, ale viem si tu povyberať to, čo potrebujem, ostatok napríklad zmažem a doplním si už len dané množstvo a aktuálnu cenu, ktorú mám pri tom danom druhu. Ďalšie, čo tu máme, to je z listu. Ak si dám áno, tak mi tu vypíše len tie veci, ktoré tam vlastne zalistované. Import dokladu. To je, myslím, že jasný import, spravím proste import toho dokladu. Cez detail karty si viem pozrieť detail jednotlivých tých položiek, ktoré mám na tom príjme, čiže napríklad Adamové rebra, ak si dám detail, tak v detaile vidím na tej konkrétnej danej položke, vidím tu nejaké predajné ceny, vidím tu, ak by to bol alkohol, lieh, objem, vidím tu nejaký stav na sklade, ak som ho už niekedy v minulosti prijal. Viem si pozrieť, kde je to daná kalkulácia. Ten použitý, ak by sme sa bavili o kalkulácii napríklad a podobne. Čiže na to slúži detail karty. Na hľade si viem pozrieť, ako by to vlastne bolo v konečnom dôsledku potom vytlačené. Tlačidlom koniec ukončím danú príjemku a tá príjemka sa mi neuloží, čiže pozor na to, ak chcem od tej príjemky odísť, tak stlačím preruš. Prerušením príjemky si príjemku uložím a viem sa k nej potom spätne vrátiť. No a stlačením na potvrď tú príjemku vlastne odošlem
na dané stredisko nejakou priebežkou, alebo si ho môžeme aj kľudne ponechať na hlavnom sklade. Je to už potom čisto len na nás. Dobre. Takže poďme sa vrátiť späť do toho externého príjmu a ukážeme si... ešte si môžeme teda ukázať, ako som spomínal, ako by sa to správalo, ak by sme teda my nerobili príjem na hlavný sklad, ale robilo by sa to priamo na stredisko. Na takéto účely by sme museli... Vojdem do nejakého strediska, pozriem sa, či to tu už nemáme nastavené. Tak, čiže ak si pozrieme rozdiel, ktorý je na hlavnom sklade, ak vojdem do externého príjmu na hlavnom sklade, tak vidím, že tu mám množstvo, cenu celkom na sklade a druh. Čiže vyzerá to nejak takto, ale ak si vojdem do externého príjmu na stredisku, tak mi tu pribudlo takáto kolónka a to je objem balenia. To sa zapína u nás, ak by sme vošli do definičných súborov na tom danom stredisku, tak v záložke príjem máme robiť pri externom príjme prepočet na jednotky. Ak to zapnem, tak na danom stredisku sa mi vlastne zapne ten externý príjem, ktorý vám teraz ukážem. Čiže príjem na stredisku by sa zase robil s tým spôsobom, že ako som spomínal, na strediska sa príjma v kilách a litroch. Tým pádom ja už aj ten príjem musím robiť tak, ako by som to príjmal v kilách alebo litroch. Ak by som tu prijal nejakú vodku, napríklad vodku Belvedere, a táto vodka by bola napríklad 7, tak ako tu máme dané, tak do tohto by som si napísal 0,7. Množstvo si dávam, že som tých vodiek zobral napríklad 5. No a toto je cena za balenie, čiže by jedno balenie stalo 12 eur a program je automaticky doráta tú cenu na tých 5 fľaš. Čiže na to je dobre potom zapnúť si tento parameter, aby sa mi to objavil aj tento objem balenia. A to je presne iba v tom prípade, že ja ten hlavný sklad v podstate nemám a neviem si to potom premieňať, ako si ukážeme následne pri tých priebežkách a pri tých interných príjmoch na to dané stredisko. Čiže toto si zrušíme, vrátime sa späť na štandardný spôsob, akým sa vlastne tovar príjma, to by malo byť teda na ten hlavný sklad. A ukážeme si nejaké tie základné spôsoby, ako a do akých aké rôzne spôsoby môžu nastať pri tom príjme a ako zaradzovať správne tie jednotlivé tovary na sklad. Dobre, čiže vyplním si dodávateľa, môže ostať, mám tu nejaký dátum dokladu, párovací znak, ak chcem, môžem takisto vyplniť. Bola to platba hotovosti. A ideme už teraz podľa dodacieho listu, keďže máme hlavný sklad a ako som spomínal, príjmame na hlavný sklad spotrebiteľských baleniach, tak si tu idem príjmať presne podľa dodacieho listu, ktoré máme pred sebou, tie dané tovary. Čiže je tu viac spôsobov, ktoré môžu nastať. Prvým z nich je, že príjmam na sklad nejakú tú kusovku. Napríklad nejaký ten keksík, ktorý tak ako ja príjmem, tak ho následne chcem aj predávať u vás na kase, čiže napríklad nejakú milu. Mila 50 gramov keks. Tak, čiže ak by som to pod takýmto názvom mal na dodacom liste a pod takýmto názvom ja viem, že to budem aj predávať, stlačím Enter. Mňa sa opýta program, či mám už napríklad milu vytvorenú, hej, čiže ja by som to prijímal samozrejme na túto milu, ale ukážeme si, ako si vytvoriť novú kartu na takúto kusovku. Čiže, ak je to kusovka, ktorú, ako som spomínal, tak ako prijímam, tak aj potom predávam na kase, tak do mernej jednotky napíšem teda kus a zaradím to do všetkých troch druhov. Či už je to druh strediskový, druh hlavného skladu alebo druh kalkulácie.
Do druhu kalkulácie zaraďujem iba tie položky, ktoré budem predávať aj pod takýmto názvom na kase. Čiže zaradil by som to aj do druhu kalkulácie. Každý, kto má tento druh kalkulácie, si každý tvorí podľa toho, ako mu to pasuje. U nás sú to pochutiny, u vás to môže byť sladké, alebo keksíky a podobne. Čiže tento druh kalkulácie každý podľa toho, ako to jemu bude vlastne vyhovovať. Druh hlavného skladu takisto, toto si zase volím ja, čiže u nás to zase sú pochutiny, u vás to môže byť sladké. No a zaradím to aj do druhu strediskového. Čiže takáto položka, ktorú budem, tak ako prijímam, tak aj predávam, zaradzujem do všetkých troch druhov a môžem to potvrdiť. Tým pádom mám prijatý Mila Keks, mne to automaticky program zadal nejaké číslo karty. No a teraz podľa dodacieho listu vypíšem množstvo, ktoré som prijal, čiže prijímam nejakých 15 Mila Keksov za cenu 0,35 za kus a automaticky mi program dodáta, koľko je vlastne celková tá suma tých Mila Keksov v počte 15. Šipkou dole si pridám ďalší riadok a automaticky môžem pokračovať podľa dodacieho listu. Teraz si ukážeme nejaký tovar, ktorý prijímam iba na druh strediskový a druh hlavného skladu. Čiže keďže sme si spomínali, že na druh strediskový prijímame tovary, ktoré sú iba v kilách a litroch, čiže ak by sme mali nejakú mrkvu napríklad, mrkva oranžová napríklad, takúto mrkvu, ak by sme ju prijímali, založím si teda kilovú kartu a takáto mrkva mi bude chodiť v kilách od dodávateľa, hej. Čiže v tomto prípade, ak to mám založenú kilovú kartu tejto mrkvy a chcel by som si to rozdielovať ešte, že je to mrkva oranžová, napríklad, že táto mrkva je nejaká drahšia, tak si môžem založiť samostatnú kartu pre mrkva oranžová, ináč by sme to mohli všetko zlievať len pod mrkvu kilovú, to už je čisto na nás. No a zaradím to do druhu strediskového aj druhu hlavného skladu, pretože druh strediskový mám to na kilá, čiže to tam zaradiť môžem. Zaradím to v našom prípade do zeleniny. No a zaradím to aj do hlavného skladu. Tak toto mám zaradené, tým pádom to môžem samozrejme už potvrdiť. Mám zase pridelené číslo karty a idem vyplňať zase podľa dodacieho listu. Teraz pozor, tuto vyplňam množstvo, to znamená množstvo, čiže počet tých kilogramov, ktoré som prijal, čiže prijal som nejaké 3,5 kg za cenu za kilo, neviem koľko stojí mrkva, dajme to 2 € kilo. A automaticky samozrejme zase program doráta tú celkovú sumu. Dobre? Poďme teraz si ukázať, ako príjmam niečo iba na hlavný sklad. A na hlavný sklad teda príjmam niečo, čo nebude teda v kilách, nebude to kusovka a bude to nejaké to samostatné balenie toho produktu. Čiže napríklad nejaké to maslo. Maslo, dajme si tomu, že príjmam nejakých 450 gramov. Mám tu už maslo 400 gramov, nepríjmam tentokrát maslo 400 gramové, príjmam maslo 450 gramové, čiže zase zakladám novú kartu. Takéto maslo v mednej jednotke budem príjmať samozrejme na kusy, pretože ja príjmam maslo 450 gramový kus. No a nebude to samozrejme druh kalkulácie, pretože ja to maslo na kase zrejme predávať nebudem, teda v našom prípade určite. Nebude to ani druh strediskový, pretože ja, ako som spomínal, na masla príjmam len v kilách alebo litroch, toto je na kusy. Čiže zaradím to iba do druhu hlavného skladu, v našom prípade to zaradím do mliečnych výrobkov. Potvrdím a mám prijaté maslo 450 gramové, tu sa mám prijítané množstvo, čiže koľko tých 450 gramových kusov som ja prijal. Dajme tomu, že som prijal 15 masiel po 2,50. Tak. Posledným špecifickým druhom tovaru, ktorý my vlastne príjmame, je alkohol.
Dajme tomu, že príjmeme nejakú vodku. Príjmeme už takú vodku, ktorú dokonca už máme a potom príjmeme vodku a vytvoríme si vlastne nejakú novú kartu. Čiže vodka by sa mala príjmať pod takýmto názvom, ako to zase raz máme uvedené na dodacom liste. Malo by tam byť vyplnené percento liehu aj objem toho alkoholu, alkoholovej fľaše. Čo musí obsahovať ďalej táto vodka? Keď vojdem do toho detailu karty a vojdem do lieh objem, tak vždy v tejto karte, ak je to alkoholová karta, musí byť vyplnené, ako som spomínal. Objem a objem balenia, ten zostáva v podstate. Čiže ak mám toto vyplnené, vyplním si množstvo, dajme tomu, že som pridal nejaké 4 fľaše v priemernej cene. Priemernú cenu mi tu potom, ak som túto vodku už v minulosti príjmal, automaticky vyráta program samostatne, ale ja viem, že tá vodka trošku teraz zlacnila, je za 11,20, tak tieto 4 vodky príjme so cenou 11,20 a potom samozrejme tá cena priemerová sa bude meniť podľa tejto ceny, ktorú sme prijali teraz. Teraz tu vidíme na sklade. V tomto máme vždy nulu, pretože sme príjmali všetko, čo sme doteraz príjmali, boli nové položky, okrem tej vodky. A tu už aktuálne v tomto momente máme na sklade 17 týchto vodiek. Tento druh zase mi vyplnil program automaticky, pretože v minulosti som už tú vodku príjmal. No a čo je pri alkohole dôležité, je ešte EAN kód. Ak ja tu vyplním nejaký náhodný EAN kód a stlačím Enter, mne vypíše už EAN kódy, ktoré mám k takejto vodke priradené. Čiže túto vodku môžem príjmať pod nejakým z týchto kódov, ktoré tu ja už mám k tej vodke vlastne priradené. Čiže buď si vyberiem nejaký z týchto, alebo viem, že vodka Absolut 1 liter zmenila EAN kód a idem ju príjmať pod novým kódom, tak si zvolím koniec. Aha, tento kód už bol použitý. A teraz sa ma opýta, že či chcem priradiť tento nový EAN kód k tej danej fľaše vodky. Áno. Spýta sa ma samozrejme na objem balenia. Ak je to litrovka liter, ak 7,07, to myslím, že je každému jasne. A v takomto prípade viem ja túto alkoholovú fľašu príjmať na sklad. Čiže ešte raz pozor, čo musí byť vyplnené, aby nás vlastne program ďalej pustil pri tejto fľaške, tak musí byť vyplnené. Ako som spomínal, lieh a objem. Čiže pozor, toto sú údaje, ktoré tam vyplnené musia byť. A potom ten EAN kód. Ešte, čo vám môžem odporúčiť, je možno dobre príjmať tie alkoholy priamo cez EAN kód. Ak si tu vy ten EAN kód vypíšete, tak automaticky si potom môžete dohľadať fľašu, ktorá je k tomu. Ak si to už v minulosti priradzovali, tak viete si priradiť aj tú danú fľašu k tomu danému EAN kódu už vlastne predom. Dobre. Čiže toto sme si prešli, nejaké tie základné druhy, ako to vlastne príjmať. Ukázali sme si, ako sa príjma nový tovar. Teraz napríklad ešte, ak by sme prijali nejaké to maslo. Ak ja príjmam maslo, tak mne tu vyskočí všetky masla, ktoré som v minulosti prijal, po prípade, či už majú nejaký ten svoj zdaný kód. Alebo si viem založiť novú kartu, to sme si už ukázali. Čiže teraz dajme tomu, že príjmem maslo ešte okrem toho 450 gramového, príjmem maslo ešte aj 300 gramové. Ak príjmem k tomu ešte maslo 300 gramové, už som ho v minulosti prijal, čiže zase raz na sklade mám vyplnené, mám tu vypísanú nejakú cenu, za akú som ju prijímal v minulosti a ja už tu len dopíšem, že príjmem 4 kusy toho masla, cena ostáva, dajme tomu taká istá a už tu viac neriešim. Čiže ak ja si to budem vždy pekne vyplňať, tak už potom o to jednoduchšie ďalej prácu s tým externým príjmom, pretože ja už budem len vypisovať tie prvotné názvy, stlačím Enter, vyberiem si zoznamu, na ktorý som ja to už mal vlastne napárované a je to hotové. Dobre. Ak som spokojný, mám vyplnený celý dodací list, tak ako má byť, všetky položky, tak stlačím potvrď
a ideme na priebežku, alebo potrebujem ísť na obed, s touto príjemkou chcem ďalej pracovať, preruším si ju a následne sa k nej potom môžem vrátiť. V našom prípade sme teraz spokojní, chceme ísť uzavrieť túto príjemku, čiže stlačím potvrď. Program mi automaticky vyhodí takúto zostavu. Prvá je samozrejme, toto je alkoholová zostava, no a ona si to samozrejme zaradí podľa toho, že ja som tam tomu alkoholu vyplnil tie potrebné údaje, čiže program vie, že toto je zostava alkoholová. Ja si tú zostavu viem si ju vytlačiť, exportovať, alebo viem si to zavrieť, že túto zostavu nechcem ani exportovať, ani tlačiť, tak stlačím na zavrieť náhľad reportu, otvorí mi druhý report, na ktorom sa už nachádza kompletná zostava všetkých produktov, ktoré som ja prijal. Zase raz chcem si ju vytlačiť, vytlačím si ju, alebo si ju len uložím do nejakého súboru. Nechcem s ňou robiť nič, vyjdem z toho, no a mne automaticky program ponúkne priebežku. Na čo je priebežka dobrá, na čo slúži? Priebežkou si ja tento tovar prehadzujem z toho hlavného skladu na tie moje strediska, z ktorých sa to následne aj bude predávať a z ktorých sa to bude všetko odpočítavať. Čiže ja viem, že mám strediska reštaurácia, kuchyňa, recepcia, bufet, doplnkový predaj. Čiže na kuchyňu z týchto vecí chcem poslať, dajme tomu, že tam pošlem mrkvu, maslo a pošlem tam maslo. Čiže ak chcem poslať len tieto tri veci, nechcem tam poslať Milu keks, a nechcem tam poslať ani vodku, tak tu vyplním nulu. A pošlem len mrkvu, maslo a maslo. Takisto, ak by som chcel nejaké tie Mily keksy poslať, že by som si tam chcel poslať 2, tak tu dám 2 a môžem si tam poslať len Mila keksy 2. V našom prípade si to necháme takto. A zase viem si tu zadať nejakú poznámku, viem si tu vojsť do toho detailu karty, ako sme už spomínali, viem si to tu celé vynulovať a zadať si potom len ručne, koľko chcem toho ja posielať na to dané stredisko kuchyňa. Viem si tu už robiť taký náhľad, alebo si viem túto priebežku odložiť a spätne sa k nej potom vrátiť. Ja to chcem rovno potvrdiť, chcem si to rovno aj poslať priebežku na kuchyňu, aby som mal potom pokoj. Mňa sa program opýta, či chcem naozaj odoslať túto priebežku na kuchyňu. Áno, chcem. Zase raz mi vytvorí takýto report a viem si ho zase vytlačiť. No a ak sa k tomu teraz spätne vrátim, otvorí mi priebežku už iba s ostávajúcim tovarom, ktorý mi vlastne ostal z tej priebežky. No a tento tovar, ja dajme tomu, že nechcem poslať na kuchyňu, ale chcem ho poslať na reštauráciu, pretože na reštaurácii budú tú vodku rozlievať a tie keksy predávať. Čiže potvrdím to. Zase raz sa nám program opýta, či to tam chcem poslať. Áno, chcem. Vytlačím si tento daný report. No a tým som ukončil tento daný jeden doklad a program sa ma pýta, či chcem rovno pokračovať ďalšou príjemkou, či tam chcem vlastne nahadzovať ďalší ten dodací list. Ja už ďalší nemám, mal som len jeden dnes, som šikovný, zvládol som to, nechcem pokračovať ďalej, uzatvorím to a to bol vlastne externý príjem. Ak už sa bavíme o tom externom príjme, tak je potom jeden špecifický druh, ako vlastne tento tovar prijať aj bez toho, aby vlastne prešiel týmto externým príjmom. A to sú tzv. Doklady vo formáte EDI príjemka. Asi ste sa s tým už väčšina stretli, ale ja sa viem dohodnúť s môjim dodávateľom, že mi bude posúvať tieto dodacie listy v tzv. Formáte EDI príjemok. Ja, ak si túto EDI príjemku nahrám do súboru, ktorý mám nastavený v tejto ceste k súboru EDI. V našom prípade to ide do D-Auto EDI. Čiže mne príde mailom napríklad dodací list od Teska a ja si tento list len jednoducho uložím do D-Auto EDI. Ak to spravím, tak potom, ak si rozkliknem toto EDI, mne tu otvorí všetky tie dané doklady od daného partnera s dátumom aj sumou a číslom faktúry, ktoré mi vlastne zadalo to Tesco. A tento program si to pekne vie poťahať a vy máte ušetrenú prácu v tom smere, že ak si roztvoríte, napríklad tu príjmam od Wine Foodu, tu už sa niečo robilo, ináč toto je všetko prázdne.
Ja už tu mám tieto názvy preddefinované a potiahnuté z toho súboru Edy, ktorý mi poslalo to Tesco, a v našom prípade Winefood. No a ja si to už napadujem len na svoje karty vo foode. Ale keďže my máme ten hlavný sklad a povedali sme si, že to kľudne môžeme príjmať tak, ako je to na rodcom liste, tak to môžeme príjmať aj na ten hlavný sklad. Tak to môžem príjmať napríklad, buď si to príjmem na nejakú z vlastných kariet, tak mi nevyhovuje tento názov, alebo ak stlačím koniec, automaticky mi tu program zobrazí tento názov, zvolím si tu len mednú jednotku, vyplním si tu druhý, buď to strediskový alebo druh hlavného skladu, no aký to chcem príjmať. Tuto vidím, že je na nejaké kilogramy, tak si tu dám kilogramy, vyplním toto nejaké slovo, čiže mäsové výrobky a pôjde to aj na stredisko potom, keďže to príjmam na kila, alebo keďže, ak je to nejaká špecifická saláma, tak ju môžem príjmať takto, alebo si to všetko zlejem len pod nejakú jednu salámu, ak by som to chcel zlievať všetko na to stredisko do jedných kariet, môžem to príjmať aj na salámu. Je to už potom čisto na mne. Takto, alebo tuto v prípade, že tu máme nejaké tie kusovky, ako jogurt bíly, tak zase idem na jogurt, chcem si založiť kartu s názvom jogurt, čiže toto tu jednoducho odmažem, bude to medná jednotka kus a pod takýmto názvom chcem to aj príjmať, keďže to je kusovka, ktorú nebudem predávať, dajme tomu na kasu, ale ten jogurt budem pridávať do varenia, tak to príjmem len na hlavný sklad, mliečných výrobkov v našom prípade. Hej, vyplním si to, nech sa tu zobrazí, pod akým názvom to ja príjmam. Čiže takto si vyplním celú už len túto tabuľku, mám tu už to množstvo, aj cenu preddefinovanú. Mám tu už to množstvo, aj cenu preddefinovanú, čiže tým pádom ja už som zase ukratený od toho vypisovania. No a danú príjemku po vyplnení by som len potvrdil a ono mi to samozrejme všetko, tak sa to zachová ako pri externom príjme, pošle mi to nejaké priebežky a už potom pokračujem tak, ako ideme si ukázať aj teraz. Že toto je potom to Edy. Čo sme si tu ešte neukázali, nastav partnera, nastav stredisko. Čiže tuto si viem zobrazovať nejaké tie filtre. Zruš doklad, ak ten doklad som už napríklad prijal pomocou normálnej externého príjmu a nechcem ho zase príjmať, tak ho viem zrušiť. Viem to potvrdením sa vlastne dostanem len do tohto dokladu späť. Dobre, čiže to bol externý príjem Edy. V tých Edy ešte raz pozor, aby bola nastavená správne tá cesta a aby som to ukladal hlavne do toho súboru. Čiže väčšinou sa stretávame na podpore s tým, že niekomu nezobrazuje Edy príjemky, ktoré si nahral, nevie ich nájsť v programe, tak väčšinou je to len kvôli tomu, že buď to tu nie je nastavená správna cesta, alebo on to ukladá do toho zlého súboru. Ak je to všetko správne, tak v tomto Edy sa mi to samozrejme potom zobrazí a viem s tým už pracovať. Je to už potom na vzájomnej dohode s tým dodávateľom, či vám on vie posielať tie dodacie listy vo formáte Edy. Ak áno, tak máš zase o starosť menej a o kopec vypisovania menej. Viete si to potom pekne takto napádovať priamo na ten daný sklad. Dobre, čiže teraz sme urobili ten externý príjem, ktorým sme to vlastne odoslali všetok ten tovar na stredisko. A teraz ideme ukázať, ako ten tovar na tom stredisku prijať. Následne sa ešte vrátime k externému videu, aby sme sa nedoplietli. Čiže tuto máme nejaký ten zoznam skladov. Ak túto lištu nemáme, tak potom máme hore aj sklad a tu si vieme konkrétne vybrať a prepnúť sa do skladu, do ktorého chceme, teda do strediska, do ktorého chceme ísť. Ak mám tú lištu jednoduchým stlačením na 41, u nás je to kuchyňa, sa prepnem do daného strediska. Mňa už tam program upozornil, že mám tam nejaké tie čakajúce príjemky. A čakajúce príjemky vidím aj tuto v tej danej lište. Alebo si tu môžem jednoducho spraviť interný príjem a tu mi ukáže tú príjemku, ktorú som vlastne posielal z toho hlavného skladu. Čiže buď to stlačím priamo na interný príjem, pozor, musím stať na tom danom stredisku, o ktoré sa zaujímam,
alebo si stlačím na čakajúce príjemky, no a otvorí mi tú príjemku, ktorú sme si robili, ako vidím dnes, 17.2. A je to to, čo sme tam vlastne posielali. Dobre, tuto mi nastali takéto situácie, že tuto mám to písmo, poďme si tu, mám tu nejaké maslo 300 gramové a maslo gramové, čiže obidva tie texty sú viditeľné. To znamená, že ja som to už v minulosti v podstate nejako prijal a program vie, ako sa má zachovať, ako to má vlastne premeniť z tých kusov, z tých gramov na tie kilá. Hej, čiže, lebo zase raz spomínal som, že na strediska premeniame na kilá a litre, aby sme s tým potom vedel program pracovať a vedel pekne odpočítavať. Tak tu ideme teda všetko premeniť na kilá a litre, ak samozrejme to nie je kusovka. Mrkvu oranžovú my sme síce prijali na kilá, ale program sa ma pýta, že ja som to v minulosti ešte takto nikdy nemal túto kartu. Malo by to byť takto, si istý. Áno, viem, že sme si povedali, že mrkvu nebudem zlievať všetko pod mrkvu, ale táto bude špecifická, dajme tomu, že táto stojí nejak viac ako tá daná mrkva, tak túto bude špecifický druh, aj na tom danom stredisku bude to mrkva oranžová, takže toto mi sedí, toto tak aj chcem prijať. No a tuto mám čierny nápis, čierny hrubý nápis, to znamená, že program to takto na to stredisko prijať nevie. A nevie to prijať z toho dôvodu, pretože tuto mám na kusy a na gramy, no a ja to musím samozrejme všetko premeniť na tie kilá a litre, ako som spomínal. Čiže ak mi nastane takáto situácia, že tento program príjmať nevie, tak vždy je väčšinou problém v tom, že ja to musím správne premeniť na tie kilové jednotky v tomto prípade. A na to mi slúži tlačidlo oprava búrania. Ak na tú opravu búrania stlačím, vypíše mi tu pôvodný názov, to znamená ten názov, pod ktorým som to prijal na hlavný sklad, napíše mi tu pôvodné množstvo a pôvodnú cenu, ako som to prijímal. No a ja to chcem teraz premeniť na kila a litre. Kartu maslo 450 gramov viem ja si samozrejme zliať do karty maslo. Čiže ja tu už mám nejakú maslo kartu kilovú. Ak by tu tá karta nebola, tak ja si ju viem samozrejme založiť. Dal by som si tu koniec. A tu som si založil novú kartu, čiže maslo. Hej. A zaradil by som to do strediskového druhu mliečne v našom prípade. Čiže tuto budú vždy na tom stredisku len kilové a litrové karty. Čiže toto je jednoduché si zapamätať. Ak budem mať tu maslo 450 gramové, maslo 650 gramové alebo maslo 900 gramové, tak ja ho vždy cez tú opravu búrania prebúram iba na tú kartu maslo kilové. Čiže prebúram to na maslo kilogramové a mňa sa tu teraz opýta na koeficient množstva, aby tu program vedel prerátať na výsledné množstvo. Čiže koeficient množstva, ak by som tu zadal 1, tak samozrejme program prepočíta, že som prijal 15 kg masla, čo je úplná hlúposť. My sme prijali 0,45, my sme prijali 450 gramové maslo a program automaticky dopočíta, že to výsledné množstvo je 6,75. Čiže tu je to dôležité, aby som to prerátal správnym koeficientom. Niekedy zase zákazníci volajú, ako je to možné, že mám výsledné množstvo, že mám množstvo na tej danej karte maslo nereálne, mám tam 100 kg, alebo mám tam práve že toho málo, tak je to presne problém tým, že ten koeficient množstva som mohol zadať zlý, mohol som sa seknúť o nejaké to desatinné miesto a mne to program prepočítal podľa toho, čo ja som mu zadal, ale prepočítal mi tu v konečnom dôsledku hlúposť. Čiže na toto pozor, na ten koeficient množstva, ak som s ním spokojný, tak to viem potvrdiť. Ak to potvrdím, tak už to program sa pekne rozsvietil, vidím, že program je s tým spokojný, ako sa to má príjmať a ja to viem túto príjemku potvrdiť. Čo nás ešte môže zaujímať, tak tu je množstvo, tu máme výsledné množstvo, tu je tá cena a to si myslím, že je asi všetko, čo nás tu zaujíma. Zase raz po potvrdení sa mi zobrazí tento list, ktorý si ja viem vytlačiť, alebo ho viem jednoducho zavrieť. A v tomto kroku tu už nemám žiadne čakajúce príjemky, ktoré sú na spracovanie. Tovar mám prijatý na sklade, viem ho ďalej používať v daných kalkuláciách, viem s ním pracovať a
ako mám správne takto pekne prijatý, tak mi to bude aj správne odťažovať, viem si to množstvo potom následne evidovať a kontrolovať. My sme si posielali ešte jednu príjemku a to sme si posielali na reštauráciu. Zase ma program upozorní, máte nejaké neprijaté príjemky. Otvorím si to. No a tu viem, že mám tu prijatú fotku, absolútku, mám tu Mila Keks. Čiže Mila Keks, to je tá kusovka, ktorú mám zaradenú aj v tom kalkulačnom druhu, ktorú budem predávať aj na kase. Čiže toto je super, to nechávam. A vodka Absolut, samozrejme zase raz mohli by sme si to zlievať do karty vodka, ale neodporúčam, pretože je rozdiel, či ja mám vodku Absolut alebo vodku Nikolos, kde je rozdiel na litri nejakých, dajme tomu 5-6 eur. A mne by to tú priemernú cenu vlastne vrátalo zle. A tým pádom by som sa mal aj skreslený ten hospodársky výsledok. Čiže vždy je lepšie v prípade takýchto drahších vecí, ako sú napríklad tie alkoholy, alebo takisto, keď príjmam nejaký sír parmezán, tak ho nebudem dávať do druhu sír. Môžem si zase zvoliť sír drahý a sír lacný a budem to príjmať na dve tie strediskové karty, aby sa mi to pekne, tá priemerná cena a hospodársky výsledok neskresloval. V našom prípade som spokojný, chcem to takto prijať, potvrdím. A mám to pekne prijaté všetko, tak ako to má byť na strediskách. Dobre, ešte čo si dnes spomenieme, spomínali sme si príjmy, čiže ako tovar príjmať a ešte si spomenieme aj ako tovar vydávať. Čiže na to slúži tlačidlo interný výdaj a externý výdaj. Momentálne sa nachádzame na stredisku a o strediskách sa vždy bavíme o interných príjmoch a interných výdajoch, keďže si to viem presúvať len medzi danými strediskami cez tieto tlačidlá. Interným výdajom sa mi zase zobrazí takáto výdajka, kde ja si tu nepárujem to teraz ako sme to bolo v externom príjme, sme si to párovali na nejakého dodávateľa, tu si to párujem na to dané stredisko, ktoré ja mám vlastne vo Foodmane. Čiže viem, že chcem to poslať, najmä tomu, z reštaurácie, kde sa práve nachádzam, vždy je toto smerodajné, a posielam niečo v kuchyni. Dajme tomu, že kuchyni chýblo, môžem si tu zase dať ten párovací znak, nemusím. Čiže som na reštaurácii, dajme tomu, že zase tú vodku. Vodku Absolut potrebuje jednu fľašu do kuchyne, potrebuje kuchár, aby tam to dal do nejakého receptu, najmä tomu, tak tam posielam jednu fľašu. Tak. Za nejakú tú cenu, mne tu ukáže aj koľko mám na sklade. A takto by som si to vyplnil, dajme tomu, že tam ešte pošlem zase raz nejaký keksík, tú milú. Čo sme si aj prijali. Posielam tam aj nejaký keks tomu kuchárovi, vyžiadal si to odo mňa. Pošlem mu tam dva milé keksy. A takýmto spôsobom presuniem tovar medzi strediskami. To znamená, že presúvam z reštaurácie na kuchyňu to, čo odo mňa chcel ten daný kuchár. Viem si to zadať zase k tomu nejakú poznámku, detail karty. A toto sa vlastne opakuje stále to isté, čo sme si už spomínali. Tým, že to potvrdím, si vytlačím túto výdajku. Mám ja doklad a dokladujem šéfstvu, vedeniu, že som to vlastne ja takto posielal do tej kuchyne, keď som budú pýtať, prečo mi ten tovar napríklad chýba a kde ho mám. Môžem mu to ukázať priamo takto. Zavriem si to a on mne sa pýta, či chcem pokračovať ďalšou výdajkou. Nie som spokojný s tou jednou. Ak si ešte ja chcem pozrieť napríklad pohyby na tej danej karte, čiže idem do vzorníky názvy kariet a kalkulácií, bavili sme sa o tom Mila Kekse, nájdem si ho tu. A v detaile karty, ak si pozriem pohyby na karte, tak teraz ja už mám pekne zaznamenané všetky tie pohyby, ktoré boli kedy robené na karte Mila Keks. Čiže ak zase častokrát sa stretávam s tým na podpore, že ľudia chcú vedieť, prečo tu mám zrazu toľko, kde, kedy a ako sa to vlastne stalo, že mne ubudlo 10-20 keksov a neviem, kde sa to stalo, tak si nájdem tú danú kartu a cez pohyby na karte si ja viem dohľadať. A mám tu
mám tu všetky náležitosti, to znamená, tu bol nejaký príjem, tu bol výdaj, tu mám z akého strediska, kam sa to posielalo. Mám tu dokonca aj dátum toho dokladu, kedy sa to posielalo a mám tu aj autora, to znamená, že ak mňa obviní kolega, že ale to si bol ty si to vtedy poslal, tak vy mu ukážete, ale pozor, autor, zadávateľ si to bol ty a posielal si to vtedy a vtedy ty, čiže takto si viem spätne dohľadať všetky pohyby na tej karte a som tým pádom aj chránený a len ak by som ten list, ktorý sme si teda tú výdajku stratil, ktorú som si tlačil. Čiže viem si to aj spätne potom dohľadať v tom na detaile tej karty. Tak, chcem z toho výjsť. A ešte sme si chceli ukázať ten externý výdaj. Zase pozor, externý výdaj nerobím zo strediska, ale robím ho z toho hlavného skladu. Tak, nachádzam sa na hlavnom sklade. To zase vidím tuto v pravom hornom rohu. Idem na externý výdaj. No a externým výdajom vydávam tovar späť tomu môjmu partnerovi. To znamená, že first dayu by som dnes, prišiel som na to, že mi zase dali o nejakú tú vodku viac, alebo o niečo viac, tak mu to viem potom pekne spätne vrátiť. Dajme to. Minulo mi tam dodali o jednu absolútku viac, ja som si teda spomenul na to, že mi stále stojí na sklade jeden kus, dajme tomu, že tam bolo cena 12 eur. Zase to viem naparovať na nejaký ten dodák, ktorý dostanem, alebo v tomto prípade to je výdajka, či na výdajku. Zase platbou, ako mi to bude uhradené tentokrát, či už hotovosti alebo prevodom sa mi vrátia peniaze za túto vodku na účet. A len potvrdím. Čiže potvrdím. Program ma už upozorní, že aha, pozor, toto je karta, ktorá je alkoholová. Čiže zase si tu zadám len nejaký EAN a priradím si to na ten EAN tej danej vodky, že tu takto sa aspoň nepomýlim, viem, že to je EAN presne tej danej vodky, to je EAN tejto vodky Absolut 1 liter 40%, čiže to už sme mali preddefinované v programe. Potvrdím to, mám tu výdajku, ktorú následne odovzdám buď to tomu odberateľovi, tak tu mám dodací list, ktorý mi program automaticky vytvorí. Čiže toto ja odovzdávam, dodací list odovzdávam. Tuto sa mi to pekne podpíše a ja už mám aj doklad o tom, že som to odovzdal a na tej danej karte vodka Absolut bude aj ten pohyb samozrejme zaznamenaný. Dobre. Čiže sme si ukázali vlastne ten externý aj interný príjem, ukázali sme si aj výdaje, ukázali sme si aj, ako si uľahčiť prácu prostredníctvom EDI, správne uloženie toho EDI súboru a myslím si, že sme prebehli asi všetko. Ukázal som vám samozrejme, ako príjmať tovar, ak nepríjmate na hlavný sklad, ale ak máte len stredisko, ak ste sa rozmysleli týmto smerom. Takže teraz by som sa rád venoval vašim otázkam. Ak má niekto nejakú otázku, kľudne sa opýtajte, nehanbite sa priamo cez mikrofón, alebo potom si môžeme otvoriť chat a pozrieť sa, či tam niečo máme. Dobrý deň, ja mám otázočku. Áno, nech sa páči. Dobrý, ja by som sa chcel opýtať, že v podstate, či musím aj vytvoriť, keď mám vlastne len kaviareň, že či potrebujem aj nejaké stredisko vytvoriť, alebo mi stačí len do hlavného skladu všetko nahadzovať. Skôr naopak, ak máte len kaviareň, tak vám stredisko je totiž to povinné. Keďže tak, ako som spomínal, tam sa to premieňa na tie kila a litre, tak stredisko je povinné. Skôr, ako som vám ukazoval hneď na začiatku, je otázka, či budete hlavný sklad. A to by sa potom riešilo tak, ako sme si ukazovali. Mám tu len to stredisko. A ak tu vôjdem do toho externého príjmu, tak tu mám, či to bolo 40 , 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 . 40 .
Čiže ako reštauráciu to musí mať, hej? Ten príjem. No, áno, musíte mať vy stredisko, ale ste rozmýšľali, že vy by ste nechceli mať teda ten hlavný sklad. Nie, práve, že či to nahadzovať všetko stačí na hlavný sklad, alebo musím si vybrať aj stredisko. Určite to musíte prehadzovať na tie strediska práve kvôli tomu, ako sa dnes bavíme celý čas o tom, že to ide na tie kila a litre. A vy si následne napríklad pri tvorbe tej kalkulácii zadávate, že z tohto pôjde 0,2 kg, z tohto pôjde 0,2 litru, aby program vedel odčítavať to správne množstvo. A tie tvorby kalkulácií... Áno? To, čo bolo ten webinár na tvorbu kalkulácií, tak stačí dať mailom, hej, na video spätné, lebo som to vynechal. Jasné, kľudne. Potom sa ozvite na podporu a napíšte mail, prosím vás, tak vám môžem povedať, s nejakými údajmi a my vám to potom pošleme. Dobre? Dobre. Čiže áno, to stredisko je vždy povinné a musíte ho mať. Dobre, Nie za čo. Dobrý deň, ja sa chcem opýtať, čo s pokazeným mesom, ako ho vyskladním? Pokazeným mesom? No na to bude ďalší webinár zameraný na takéto veci. Dnes čisto len príjem a výdaj rozoberáme, čiže tak. Ešte niekto nejaká otázka? Ešte môžem sa opýtať? Áno. Ešte by som sa chcel opýtať, že v podstate ja mám Foodmana stiahnutého len v kaviarni a chcel by som ho externe na notebook, tak čo treba si ho len stiahnuť a aby sa mi to prepojilo. No jasné, tak tam je samozrejme zase potom možná inštalácia. Treba ho tam nainštalovať aj na ten druhý program, na ten druhý počítač. Zase raz treba si napísať ten mail na podporu a vieme vám to tam potom dať aj na ten druhý počítač. Dobre, čiže tiež na podporu, hej, napísať? Na podpora@auto.sk, len požiadavku inštaláciu Foodmana na nový počítač a môžem vám to ja potom po webinári vlastne spraviť. Dobre, super. Ďakujem. Nemáte za čo. Kľudne ešte sa pýtajte, neviem, či v čete mal odpovedať kolega, tak hádam vám odpovedal na všetky otázky. Ak niečo máte, tak sa rovno pýtajte, alebo ešte môžete kľudne do toho chatu ešte raz napísať, čo vás zaujíma. Môžeš ešte zodpovedať, je to jedna otázka z chatu, čo znamená kód, keď sa príjmate z EDI? Rovno by si to aj ukázal, keď tak. Aha, počkaj, dobre. V chate, hej? Hej, v chate je len, keď si ešte tu, tak. Hej. No, už asi nie. Zatiaľ doplním kolegu ohľadom registrácie na odber tých liniek pre webináre. Poprosím vás všetkých, čo máte záujem, treba sa zaregistrovať priamo na stránke auto.sk, kde nájdete v sekcii buď servisná zóna, kde máte registračný formulár, ktorý keď vyplníte, tak následne vám budú zaslané prístupy. Aha, no jasne, tak to je kód, ktorý si vlastne prideľuje program a pod ktorým ten tovar on vlastne registruje v programe. Čiže ak tu dám koniec a tu by som vyplnil menu jednotku, uložil to, tak on automaticky mu program prideli nejaký kód tohto tovaru, ktorý bude vlastne evidovaný potom v programe. Čiže dúfam, že stačí takto. Čiže pán už neodpovedal, čiže ak stačilo, tak ďakujem pekne a majte sa.